Hľadáte ideálny dvojizbový byt? Nachádzame sa v Devinskej Novej Vsi na Opletalovej ulici. Máme tu niečo pre vás. Tento priestranný dvojizbový byt s vonkajším parkovacím miestom sa nachádza v modernej 10-ročnej novostavbe na Opletalovej ulici v Devinskej Novej Vsi. S výmerou 65 m2 je situovaný na 3. poschodí zo 4, čo zaručuje pokojné a komfortné bývanie v príjemnej lokalite. Byt sa predáva kompletne zariadený, vrátane nábytku a spotrebičov. Ideálne bývanie pre jednotlivca alebo pár, ktorí hľadajú moderný a komfortný domov. Spálňa poskytuje dostatok miesta pre pohodlný spánok, kúpeľňa je moderne zariadená, vybavená kvalitnou sanitou a spojená s toaletou. Medzi benefity patria 2 klimatizačné jednotky, vonkajšie elektrické žalúzie a vlastné parkovacie státie. Tento byt je pripravený pre vás, tak ma neváhajte kontaktovať a dohodneme si obliadku.